Takže pre tých, ktorí ešte nemajú toľko informácií ohľadne zero waste lifestyle, ide vlastne o to, aby sme znižovali a redukovali a produkovali čo najmenej odpadu v našom každodennom živote a tým pádom posielali aj čo najmenej množstva odpadu na skládku a tým znečisťovali naše životné prostredie. Samozrejme, byť 100% zero waste je nemožné, ale čo môžeme urobiť sú nejaké tie malé krôčiky, malé skutky, ktorými môžeme prispieť k tomu, aby sme mali čo najmenej odpadu a aby sme čo najmenej znečisťovali naše životné prostredie. Tipy, o ktorých budem dneska hovoriť, sú samozrejme len nejakou tou malou kvapkou v oceáne, ale ja dúfam, že vás nejako inšpirujem k tomu, aby ste sa snažili a aby ste produkovali čo najmenej odpadu vo vašom každodennom živote. Čiže poďme na tých pár tipov. Takže budem sa stále opakovať. Prvý tip sú: vymeňte a odmietajte každú jednu plastovú slamku. Ak ste človek, ktorý miluje slamky a miluje piť zo slamiek, tak určite nájdete nejaké alternatívy ku týmto plastovým slamkám. V dnešnej dobe máte všetko možné. Sklenené slamky, bambusové slamky, nerezové slamky. Prvá vec, čo som si kúpila ja, keď som začala svoju zero waste cestu, tak boli samozrejme slamky. Mám bambusové a nerezové. Ale musím sa priznať, že nie som veľmi slamkový typ. Jedine v lete, keď si robím nejaký smoothie alebo nejaký džusík odšťavím, tak vtedy to pijem so slamkou, ale inak v podstate nie. Čiže si fakt rozmyslite, či tie slamky potrebujete. Tip číslo 2 je takisto veľa omielaný tip a to sú: noste si tašky, keď idete nakupovať, aby ste zabránili braniu si tých plastových sáčkov v supermarketoch. Som si istá, že každý jeden z nás a v každej domácnosti sa nájde nejaká taška, ktorú môžete využiť zas a znova. Mnohokrát ani nemusíte investovať do nejakých nových bavlnených tašiek. Vyberajte a prejdite na LED žiarovky. Pretože tieto žiarovky vám vydržia dlhšie jednak a nemusíte ich tak často nahrádzať. Ďalej sú trvanlivejšie a spotrebujú okolo 80% menej energie ako tie obyčajné žiarovky a dajú vám rovnaké množstvo svetla ako obyčajné žiarovky. Čiže ušetríte ešte aj energiu. Tip číslo 4. Prehodnote svoj prístup ku rýchlej móde, ku fast fashion. Vždy si najprv rozmyslite, či potrebujete to oblečenie, ktoré si chcete kúpiť. Či je to naozaj nevyhnutné a či chcete investovať do nejakých lacných produktov. Ak už v tú chvíľu viete, že napríklad tú danú vec nebudete používať dlhšie ako 3 mesiace alebo pol roka, tak určite zvážte vašu kúpu. A takisto, ak máte veci vo vašom šatníku, ktoré vám stoja, ktoré nenosíte, tak ich určite darujte niekomu alebo ich predajte a nehašte ich len tak do koša. Tip číslo 5 je super tip, ako spotrebovať váš papier. Ak máte veľa pošty, listy, obálky a takéto veci, tak to určite využite zas a znova. A to napríklad tak, že takéto papiere môžete využiť napríklad ako papier na nejaké vaše poznámky, na nejaké to-do listy, na zoznamy alebo na nejaké záložky. Čiže ak sa tento papier ešte dá nejako využiť, alebo kartón, alebo hocičo, čo máte v papierovom zbere, tak to určite ešte nejako využite. Tip číslo 6. Nakupujte v sekáčoch alebo z druhej ruky. A tu na teraz nemyslím len oblečenie, ale vlastne všetko. Predtým, ako si niečo kúpite, či už sa to týka nejakého nábytku alebo nejakých vecí do vašej domácnosti, tak najprv sa choďte pozrieť do nejakých tých sekáčov alebo do nejakých obchodov, ktoré predávajú veci z druhej ruky. Existujú aj nejaké tie webové stránky, ktoré tiež ponúkajú tovar, či už sa to týka nábytku alebo elektroniky, alebo ako som už hovorila,
veci do domácnosti, ktoré sú z druhej ruky, ale v mnohých prípadoch sú to veľmi dobré veci, kvalitné veci a takto aj ušetríte a využijete už veci, ktoré raz boli kúpené a tým pádom aj redukujete odpad a nepodporujete nákup nových vecí. Tip číslo 7, začnite robiť viacej DIY, čiže domácich vecí. Čiže namiesto nákupu nejakej tej kozmetiky alebo čistiacich prostriedkov si vytvoríte niečo doma. Veľakrát z jednoduchých ingrediencií sa dá vytvoriť toľko produktov, krém na ruky, telové mlieko, čo sa týka kozmetiky, šampóny, mydla, hocičo. Ak chcete vidieť nejaké tie recepty, tak sa určite pozrite na môj playlist Lowember. Tam som dávala nejaké tie recepty aj na deodorant alebo na nejaké tie čističe. Tip číslo 8. Kompostujte. 40% nášho odpadu tvoria potraviny, ktoré skončia na skládke. A v mnohých prípadoch to takto nemusí byť, pretože z organického odpadu sa dá vytvoriť super pôda, ktorá sa dá využiť ďalej. A táto pôda alebo tento humus je veľmi dobrý pre rastlinky. Čiže fakt snažte sa kompostovať. Ak nemáte dvor alebo záhradu a žijete v nejakom byte v meste ako napríklad ja, tak dávajte tento odpad, aby vám nesmrdel niekde na balkóne, hlavne v lete. Tak dávajte tento odpad, ktorý máte z potravy napríklad do mrazničky. Háčte to tam do nejakého sáčku alebo do nejakej misky a keď bude toto všetko plné, tak to môžete potom ísť odniesť do vášho odpadu alebo do vášho kompostu, ktorý máte v okolí. Tip číslo 9. Investujte do látkových obrúskov a do látkových vreckoviek. Viem, že papierové vreckovky a papierové obrúsky sú pohodlnejšie, pretože ich využijete len raz a potom ich vyhodíte, nemusíte nič prať, ale na druhej strane je to veľmi zlé pre naše životné prostredie, lebo zase to je len toľko a toľko odpadu, ktorý vlastne ani nemusí byť. Čiže radšej naozaj investujte do látkových obrusov, do látkových vreckoviek, ktoré môžete znova a znova oprať a znova použiť. Takisto si uvedomte, že napríklad naše staršie generácie nemali vtedy takú možnosť použiť papierové obrusy, umyť a všetko odpratať do koša. Oni mali tiež všetko látkové, všetko sa muselo prať a prežili. No a tip číslo 10, buďte si viacej vedomí toho, čo kupujete. Tesne predtým, ako si niečo kúpite, vždycky sa sami seba opýtajte, či tú danú vec naozaj potrebujete, či ju budete využívať každý deň, či vám prináša radosť, či vám prináša naplnenie, či už náhodou takýto produkt doma nemáte. Čo napríklad robím ja, keď niečo veľmi chcem, keď niečo veľmi spontánne chcem, tak si urobím zoznam vecí, ktoré by som chcela. A keď vidím, že tú danú vec už nejako už necítim to nejaké napätie, tak to jednoducho vyškrtkám a takto zvážim kúpu, či to naozaj niečo pre mňa je alebo nie. Naozaj zvážte vašu jednu kúpu, zvážte, či ten nákup je pre vás, či vám niečo dá do života. Takisto nepodporujte rýchlu módu, radšej kupujte, ak už niečo chcete, tak nakupujte zo sekáča, ako som už hovorila, alebo z druhej ruky, z nejakých tých obchodov, kde predávajú veci, ktoré sú mnohokrát aj nové. Tak a teraz ste na rade vy. Mňa by veľmi zaujímalo, ako sa snažíte redukovať a ako sa snažíte produkovať menej odpadu vy vo vašom každodennom živote. Čo je pre vás ľahké a čo vám napríklad robí ťažkosti. Určite sa podelte každú jednu skúsenosť, píšte dole do komentárov, budem sa veľmi tešiť za každý jeden tip a za každý jeden feedback. Ak sa vám videjko samozrejme páčilo, nezabudnite dať like a pre viac videí nezabudnite kliknúť na odber. Ak chcete vidieť viac o mne a na Zero Waste Lifestyle alebo o minimalizme, tak určite sledujte môj Instagram alebo môj blog. Linky vám dám tu na niekde dole. Ja vám prajem krásny zvyšok dňa. Buďte na seba milí, buďte na seba krásni a dúfam, že sa vidíme čoskoro. Ahoj!